Nachádzam sa v sedle Váha. Za mnou rysy, hromada ľudí, ktorí idú na rysy. A ja idem opačnou stranou, idem smer Vysoká. Toto video je pre všetkých, ktorí si nie sú istí, či výstup na Vysokú zvládnu. Budem sa snažiť dokumentovať každý jeden krok, pritom upozorním aj na určité problémy tohto výstupu, alebo kľúčové miesta, na ktoré si dávať pozor. Takže ideme na to. Prvá časť je cesta zo sedla Váhy na Kohútik. Väčšinu cesty ideme po chodiaku, sú tu však aj slepé uličky, po ktorých je veľmi ľahko sa vybrať. A takisto je tam jedno kľúčové miesto, ktoré býva problematické, hlavne v zime. No, to by som aj nepovedal, v podstate priam do polky leta. OK, najprv, kade chodím ja? Ide niekoľko cestičiek doprava, ktoré vlastne vedú do stredu ťažkého štítu a tie nás zoberú na platne a tady nechceme ísť. Čiže pekne kráčam po hrebení. Vidím, že sú tu aj stopy po mačkách. A je to veľmi jednoduché, priam také hravé lezenie na úrovni tak 1 plus 2 mínus. Nazval by som to priam chodiakom. Výhľady sú tu úžasné. A vidíme, že už po pár metroch máme toho celkom veľa nastúpaného. Otočím to smerom dole. Tam je chata pod rysmi. A pod nami už celkom strmý zráz, takže treba byť opatrný. Pravidlá hry sa radikálne menia, keď je skala mokrá. Keď je skala mokrá, je to pre mňa znak neísť. Takže ideme ďalej. V podstate jednoduchý preles z chodíkovitého charakteru a ideme ďalej po tejto polici. OK, vidíme, že stále je to relatívne jednoduché. Je veľmi dôležité nenechať sa fakt uniesť nejakou cestou doprava. Niektoré dokonca sa zdajú, že majú mužíkov a že sú vyznačené. Ale ja neviem, prečo tam tie kamene sú. Nemali by byť. Krásny chodiak. Úplne nádherný. A v podstate šlapeme iba pár minút a už sme veľmi vysoko a relatívne blízko k reťaziam, ktoré sú považované za kľúčový úsek tejto cesty, ale ja ukážem iný kľúčový úsek.
Veľmi dobre treba sledovať cestu, pretože tu nás to vedie niekam tam. Tam stadiaľ sa v podstate nedá ísť. Musíme trošku nastúpať. Stále vidíme, že krásna cesta, krásny chodiak. Dokonca pred nami je mužík. Správny mužík. OK. Tu môžeme ísť spodkom alebo vrchom. Ja idem vrchom. Predsa len je sucho, krásne. Tá tatranská žula drží ako lep so správnou obuvou. OK. Máme koniec júla. Ešte 3 týždne dozadu som nebol schopný tajto prejsť. A tu je ten kľúčový úsek, ktorý je za nevhodných podmienok extrémne nebezpečný. Ťažký štít všeobecne. Na týchto platniach zahučalo už zo pár skialpinistov a odtiaľto padá dole lavína, ktorá už niekoľkokrát zasiahla chatu pod rysmi. Takto to ukážem. Tieto platne v podstate nie sú kolmicou, ale sú veľmi nepríjemné. Ak je to namrznuté, ak sú tam snehové dosky, máte o problém postarané. Takže ideme ďalej. V podstate to môžem ešte raz ukázať. Keď je toto pod snehom, tak máte krásnu cestu dole. OK. Dobre. Ale teraz už poďme ďalej. Tak. Tu zase sa dostávame do krásneho chodiaku. Sem tam treba ísť na zadok. A niekde o chvíľku už by mali byť reťaze. A je veľmi dobré to miesto neprešvihnúť, lebo keď ho prešvihnete, tak pozrite sa buď v novom videu, alebo ešte neviem, jak to spravím. Buď vidíte odkaz tu, alebo bude pokračovať to video ďalej, že ako to vyzerá, keď prešvihnete reťaze na ťažkom štíte. OK. Tento masív, tu hromada skál, tu začínajú reťaze. A to už dá sa povedať, je taká čerešnička na torte. A myslím si, že ten, kto zvládol cestu sem, zvládne aj toto. Takže poďme na to. Ešte si pozriem, či mám GoPro správne. Dám to trošku dohora. Nech vidíme, čo sa deje. OK. Dobre. Krásny chodiačík. Reťaze, aj tie iné železa, ktoré neviem, ako sa volajú, využívam, ako sa len dá. Napriek tomu, že sa to dá aj bez nich. Je to možno lezenie 2+. Reťaze to robia oveľa jednoduchším. OK. Tak. A tu sa ide nahor. Mierne vydýchanie.
Tu už cesta ide oveľa viac dohora. Bez reťazí by som odhadoval náročnosť už určite okolo tej 3, ale našťastie tu máme reťaze. Zatiaľ bez problémov. Stáva sa však, že aj cez leto bývajú tieto cesty namrznuté. Moja rada znie otočiť to. Ľad v Tatrách zabil už veľmi veľa takých ako ja. Ja to otáčam vždy. A už sa blížime k koncu. Len ukážem spätný pohľad. Takže toto sme vyliezli. Žiadna dráma podľa mňa. Tam máme chatu pod rysmi. A očividne sme nabrali už brutálnu výšku. Tak. A ideme zase ďalej. Nasadzujem GoPro. Chytám reťaz. A idem. Zdatnejší, toto určite zvládnu aj bez reťaze. Ale keď už je tu, prečo ju nepoužiť? Smrť v horách býva nedocenená. OK. Kohútik. Výborne. Takže posledné metre sú obyčajným chodiákom a to už sa charakter cesty na Vysokú radikálne mení.